Volám sa Jakub Chudík a momentálne žijem v Bratislave, som spoluzakladateľom firmy Acetario. S Leafom som už veľmi dlho v kontakte, už od myslím si, že 15 alebo 16 rokov. Už na strednej škole som bol účastníkom niektorých ich programov, a to najmä mentoringu pre stredoškolákov a následne letného bootcampu zameraného na leadership. Potom som bol dokonca aj sám mentorom počas vysokej školy a viacnásobne som sa snažil pomôcť stredoškolákom zistiť, na akú vysokú školu by sa mali hlásiť a ako vyplniť takú prihlášku, tak aby naozaj vynikli ich silné stránky. Potom aj následne, keď som sa vrátil z môjho vysokoškolského štúdia, tak som sa stal členom širšej Leaf Community a práve táto komunita je dôvod, prečo som v Leafe zostal. Je to komunita úžasných ľudí, ktorých vnímam ako veľmi hodnotových, ktorých vnímam ako ľudí, ktorí zdieľajú moju víziu pre Slovensko. Je to zároveň komunita ľudí, s ktorými sa nehanbím zdieľať rôzne zážitky, či už ľahké, pozitívne alebo náročné z môjho života, a viem, že v nich nájdem podporu a porozumenie. Ak hľadáte skupinu ľudí, ktorá vám rozjasní deň, ktorá bude vždy pre vás, keď budete potrebovať, alebo skupinu ľudí, s ktorou oslavíte svoje úspechy a pozitívne zážitky, tak jednoznačne odporúčam pozrieť sa na Leaf.